Láska Herodovi prvý čas. Každý raz sa zalúbi len do toho, niekedy do toho, kto ani nevšíma, niekedy do toho pravého. Ale čo je tedy, keď nieko také sa podarí, nako ani sa nepočítaš. Veľký Sir Rok, to mi rastie tam. Ja, 207, deň september 1. september. Pripravila som na vysokú školu. Ja sa volám Harold Grant a ja nemám rodinu a patrím do rasy. Ja sa volám Harold a ja patrím do rasy Rigo a žijem na planéte Regi. Ja nemám rodinu, takže vedľa školy musela som iné vybaviť, takže do prácu, ale keď vstúpil som do